Za posledného, dá sa povedať, pol roka Žarnovica tu hostila hneď dvoch ministrov a všetci, teda obidvaja, mali spoločného menovateľa návštevy, a síce čističku odpadových vôd. Ubehla teda nejaký čas, nejaká doba. Niečo nasľubovali, predpokladám, obidvaja. Čo z toho, pohlo sa to niekam? No, tak ako pohlo sa to, ale zrovna tým opačným smerom, lebo musím povedať, že naša čistička odpadových vôd úzko súvisí jej potreba rekonštrukcie aj so zvýšenou ďalšou potrebou dodávky pitnej vody. Samozrejme, že keď teda máme už problém aj s pitnou vodou, tak netreba zabúdať na to, lebo tú pitnú vodu, pokiaľ niekde individuálny stavebník vie si jednoducho už možno aj navrtaním zabezpečiť. Lenže už nakladanie s tými odpadovými vodami bude musieť tiež riešiť separátne. A toto nie je cesta, toto nie je nejaká záležitosť nejakého koncepčného rozvoja tohto územia, pokiaľ každý to bude musieť riešiť individuálne. Veď predsa tu máme nejakú vodohospodárskú politiku, máme tu nejaké vodohospodárske, národohospodárske opatrenia, asi teda čo chceme robiť pri výstavbe nájomných bytov a podobne, hej, však vládny program hovorí, že koľko tu máme postaviť. A tak toto ďalej nejde, pretože táto čistička je po životnosti. Za prvé, za druhé, odkanalizováva len polovicu Žarnovice. Hej, to znamená, že tú novú časť Žarnovice odkanalizovala a všetky tie časti, ktoré sa týkajú starej časti Žarnovice, teda ulica Partizánska a všetky tie ulice nad bývalým areálom Preglejky, majú veľký problém jednoducho, pretože už sú časti potruby, ktoré prechádzali do majetku súkromných vlastníkov bývalého areálu Preglejka. Hej, a dnes už teda sa ťažko dá zabezpečiť, aj keď majú teda nejaké odkanalizovanie, aby to mal niekto, aby to skutočne niekto spravoval a ošetroval tú časť. To znamená, že aj tam sa mali riešiť nevyhnutné opatrenia v súvislosti s tým projektom celkovej tej rekonštrukcie kanalizácie a aj tej čističky odpadových vôd. No a niekto to vyhodnotil, konkrétne ako netreba ďalej chodiť, na sekcii vôd na ministerstvo životného prostredia, že Žarnovica vlastne má vybudovanú čovku, to znamená, že asi teda nie je tak primárne dôležité rešpektovať v prípade Žarnovice to nariadenie Rady Európy, ktorá hovorí jasne, teda tá smernica, že aglomerácie nad 2000 obyvateľov by mali byť odkanalizované teda nejakým centrálnym systémom. No ale, takže toto je taký zvláštny prístup, neviem celkom to pochopiť, hej, lebo aglomerácia, to nie je len aglomerácia v tom ponímaní, že názov, ja neviem, Žarnovica a má čističku. Aglomerácia je jednoducho súvislé obývané územie s nejakým počtom obyvateľov. A to môže byť mestská časť, napríklad mestská časť Bratislava tiež spadá do týchto opatrení, lebo tiež tam býva nad 2000 obyvateľov. A nehovorí sa tomu, že mestská časť, alebo neviem. Proste aglomerácia ako taká, hovorím o tých 3,5 tisíca obyvateľov, alebo teda rodinných domov, ktoré nie sú odkanalizované, v prípade mesta Žarnovica. To znamená, že my vysoko prekračujeme tú povinnosť mať tú čističku odpadových vôd, ale keďže už táto jednoducho nie je schopná toľko učistiť, tak jednoducho tu treba zrekonštruovať. Ale niekto to vyhodnotil, že toto je veľmi asi koncepčný projekt a má nejaký rozvojový parameter, tak asi nebudeme robiť takéto projekty, tak asi sa ideme teraz skôr zaoberať niekde, kde budeme riešiť čističku odpadových vôd, ktorá vôbec ešte nie je vybudovaná, nemáte žiadne kanalizačné zberače, u nás by sa niektoré museli opravovať, rekonštruovať alebo navrhnúť iné riešenia, čo sa týka toho bývalého areálu Preglejky, lebo tá ďalej to už nebude môcť ísť, bude to projekt spočítať, že to pôjde popri ulice Bystrickej, ale proste niekto to vyhodnotil asi takýmto spôsobom, že však títo aspoň majú, ale poďme robiť tam, kde nemajú. Ale nikoho nezaujíma to kritérium, ktoré povedala Európska únia. 2000 obyvateľov. To znamená, že keď u nás 3,5 tisíca nemá možnosť a nie je napojený a nie je odkanalizovaný na centrálnu čističku odpadu, tak proste
toto nemôžeme zameniť za nejaké iné kritérium, že tí vôbec nemajú. Pretože aglomerácia, ktorá má menší počet obyvateľov, môže riešiť aj parciálne takéto odkanalizovanie. To sú či už individuálne alebo skupinové čističky odpadových vôd, alebo kanalizačné privázače do väčších nejakých čističiek odpadových vôd. Ale proste vyhodnotili tak, ako to vyhodnotili, takže teraz som znovu oslovil Ministerstvo životného prostredia, doteraz mi neprišla odpoveď, že či budeme teda v budúcnosti oprávnení žiadať, respektíve Stredoslovenská vodárenská, kde my sme akcionári, budeme oprávnení žiadať peniaze zo štrukturálnych fondov. Keď to znovu nebudú akceptovať, tak tu vidím do budúcna veľmi veľký problém, ktorý si myslím, že títo ľudia, ktorí momentálne tam sú, že prekopali tie priority, lebo prioritne napríklad v Banskobystrickom kraji sme mali byť riešené Kremnica, Žarnovica, Nová Baňa, pretože toto sú rovnaké problémy a to sú aglomerácie, ktoré vysoko presahujú 2000 obyvateľov. No, nakoniec v tých prioritách sa neobjavili ani v poslednej výzve, kde sme sa ufali, ktorá mala byť vyhlásená v máji, tak nakoniec nebola vyhlásená v máji, bola vyhlásená niekedy až pred mesiacom alebo kedy. Kde sme sa ufali, že áno, takéto projekty bude možné ich podať a bude sa môcť na ne získať peniaze, pretože tento projekt Žarnovice to je cez 12 miliónov eur. Hej. A že tieto projekty sa stihnú ešte v tomto plánovacom období, ktoré bolo staré plánovacie obdobie, to znamená do roku 2021, ale administratívne ukončenie trvá, môže byť ešte 2 roky. To znamená, že keby boli bývali do výzvy alokovali dostatok finančných prostriedkov, tak potom by sa stalo to, že jednoducho my by sme mohli, alebo teda Stredoslovenská vodárenská, byť úspešní v tomto projekte a 2 roky bolo na to, aby sme ho zrealizovali, ten projekt. A takto veľký projekt sa skôr nedá spraviť, ako je v prípade Žarnovice a s takou rekonštrukciou veľkou aj kanalizačných privázačov v menšom nejakom časovom rozpetí, pretože to je fakt veľmi náročný projekt. No tak jednoducho nás vyradili v tom zozname, lebo potom tam býva v prílohe také výzvy ešte aj zoznam oprávnených aglomerácií, ktoré môžu sa uchádzať, pretože posledná alokácia na kanalizácie a vody bola 11,8 milióna na celé Slovensko. Ani žarnovický projekt by sa za to nebolo spravil. Ani žarnovický. To znamená, že projekty boli pripravené, máme stavebné povolenie, máme všetko, len sme čakali, že jednoducho bude výzva, na ktorú bude môcť zareagovať naša akciová spoločnosť Stredoslovenská vodárenská, lebo skutočne tento projekt sa pripravoval 5 rokov. Až som počul už od niektorých kolegov, dokonca do zastupiteľstva, že s vodou, voda sa mala už riešiť dávno, tak asi ešte pred môjim narodením, alebo neviem. A že 5 rokov málo, že čo sme my riešili. Lebo my sme to riešili na základe toho ten projekt, lebo sa začali nastavovať štrukturálne fondy na takéto väčšie projekty sa začali nastavovať. Tak preto sme to začali vtedy hneď riešiť. A sme vedeli, že toto bude optimálne, lebo takto bolo nastavené aj toto plánovacie obdobie. Takže také argumenty, že ako sa malo čo dávno riešiť, hovorím ešte asi pred môjim narodením sa to malo riešiť, ako skutočne ja niektorým ľuďom nerozumiem, a hlavne keď s takou hlúposťou prídu ešte aj na verejnosť. Ale vrátim sa k tomu, že tento projekt sme robili 5 rokov. 5 rokov sa robil tento projekt, lebo administratívne, operačný program, keď nastavoval jednotlivé opatrenia v operačnom programe životné prostredie, kanál, voda, tak presne sa to nastavovalo, že áno, toto budú tieto opravné projekty. A nakoniec zistíte, že keď mal prísť ten čas, keď tie peniaze boli k dispozícii zo štrukturálnych fondov, pretože my zase uvidíme, koľko sme nevyčerpali, tak nakoniec teda alokujeme len 1,8 milióna do výzvy, ktorá bola priebežná, ktorá trvala, boli vyhlásené kritériá. A za 1,8 milióna na Slovensku spraví možno 250 projektov po 50 metrových kanalizačných potrubiach. Asi takto koncepčne riešime na Slovensku
čerpanie štrukturálnych fondov. Takže som veľmi nepríjemne prekvapený s tým, že niekto a ľudia, ktorí skutočne si myslím, že sa tomu rozumejú, robili na týchto projektoch, robili veľmi zmysluplné a koncepčné riešenia problému kanalizácie a odkanalizovania, tak ako sme sa zaviazali voči Európskej únii. A naraz príde niekto a povie, že kanál na východnom Slovensku na 150 metrov je asi dôležitejší ako tento projekt, ktorý je v Žarnovici. Tak ako toto mi nikto nevysvetlí, pretože pokiaľ nebudeme riešiť principiálne a prioritne nejaké problémy, ktoré trápia túto spoločnosť, tak môžeme si vyrobiť obrovské problémy. Vrátim sa k tomu, čo som tvrdil, aj keď som písal, keď som sa obrátil na ministra, mi poďakoval, ako sa o to zaujímam a o pitnú vodu a o kanalizáciu a všetko, hej, a zažiaľal mi všetko dobre. Ale vrátim sa k tomu, čo som tam písal, že až táto čistička odpadových vôd, ktorá je po životnosti a má obrovský problém vôbec stíhať ešte to, čo je na ňu napojené, aby vedela odkanalizovať, a to už ani nechcem pochybovať o tom, že v akej kvalite to vie čistiť, má obrovský problém, tak čo sa stane, keď jednoducho táto čistička zastane? Tak či skutočne je dôležitejší kus kanála niekde na východnom Slovensku, hovorím to obrazne, tak dobre, povedzme niekde na severe Slovenska, ako tu riešiť takýto projekt, ktorý naraz nie, že nebude odkanalizovaný 3,5 tisíca, naraz bude odkanalizovaný 6,5 tisíca. Hej? A ďalších firiem hromadu, ktoré sa tu umiestnili. To znamená, že keby sa takto pozreli z tohto uhla pohľadu, čo si myslím, že aj tí, ktorí robili ten projekt a tí, ktorí predtým aj nastavovali na sekcii vôd tie priority, tak ako by sme prišli na to, že nemôže sa predsa stať to, že nebudeme tieto projekty ďalej riešiť a nebudeme ich mať ako prioritné. Neviem, nevidel som ešte teraz operačný program Slovensko, hej, 21-27, presne ako bude nastavený, pretože to sú také všeobecné veci ako zelenšia Európa a neviem čo, všetko ideme robiť. Takže ako ja som za, hej, mali by sme teda aj odkanalizovať poriadne, tak ako sa patrí v zelenej Európe, ale nevidel som konkrétne opatrenia, konkrétne operačné programy, ako budú vyzerať, či bude možné žiadať, ale znovu som im písal, že predsa je nemysliteľné, aby sa menili nejaké priority, keď tento projekt, už toľko času, námahy a finančné prostriedko bolo vynaložených do týchto veľkých projektov a naraz by sa mali vytratiť z nejakých kritérií na hodnotenie priorít, ktoré by sa mali presadzovať v budúcom období. Čakám na odpoveď, pretože som jednoznačne nakoniec odpísal aj na sekciu vôd, že či skutočne nebudeme môcť na to získať žiadne peniaze, alebo nebudeme zaradení, alebo úplne budeme vyradení z tých oprávnených žiadateľov. Doteraz mi nikto neodpovedal, takže momentálne som nie celkom spokojný s tým, ako sa veci dejú pri tom, ako sa majú používať finančné prostriedky a ako sa nastavujú z operačného programu životné prostredie. Keď to poviem úplne zjednodušene, mám pocit, nie že pocit, viac hovoríme o tom, ako máme chrániť les, ako by sme mali chrániť a ľudí, pretože dobre, tak zachráňme les a čo spravíme s ľuďmi, ako tých nezachránime, alebo ako to ideme robiť, lebo ja si myslím, že tí ľudia by mohli byť prvoradí a ja si veľmi vážim aj tie aktivity, že národné parky by skutočne že by mali mať vlastný štatút a mal by ich spravovať niekto iný. Robme to, ale pre Boha nemôžeme, ale tak úplne prekopať tie priority, že ochrana medveďa bude dôležitejšia ako ľudské zdravie a ako život ľudí v tejto spoločnosti. Tieto veci by mali bežať súbežne, tieto opatrenia, ale nemali by sme absolútne prekopávať, že všetko bolo zle nastavené a teraz my toto nejdeme riešiť, my zachránime medveďa, potom vlka, potom ja neviem čo, parky a potom by nám zostali ľudia. No, tak toto momentálne vyzerá. Takže čakám na tie riešenia, čakám na tie odpovede a dúfam, že skutočne v budúcom roku bude tento projekt úspešný,
keď už budú teda nastavené nejaké štrukturálne fondy. Dobre, takže to sa týka toho stavu, čo sa týka kanalizácie a samozrejme, že s tým priamej úmere súvisí aj teda dostatok pitnej vody. Tento projekt tiež už, tá štúdia sa končí a vychádza tam už aj nejaké navrhované riešenie pre aglomeráciu Žarnovica, takže dúfam, že sa dopracujeme k tomu, že ten projekt bude vyriešený. Do konca roku je termín, s tým, že na budúci rok by sa mali už pripravovať nejaké postupné kroky, keď uvidíme, ako bude nastavený operačný program Slovenska, aby sme sa mohli dostať aj do rozšírenia kapacít dostatku pitnej vody, lebo tam už sú pripravené nejaké variantné riešenia aj pre Žarnovice. Takže dúfam, že v priebehu budúceho roka budeme oveľa múdrejší, ako ďalej pokračovať v tejto oblasti.